ináč akože kľudne si pustite. Takáto pohodička tu panuje na tejto jazernej feratke, si tu hovieme. Vysoko nohy. Ona mi hovorila, že či nemám číslo na to v tej oranžovej príľbe. Takto príjemne si tu traverzujeme. Čo, Miruška, jak sa ti to páči? Pozme sa. Teraz ideme takú záživnejšiu časť tejto feratičky. Pištovič už nám máva z vrchu, zvládol túto náročnú úlohu. Tak takto si tu lezieme momentálne po tejto steničke zaujímavej. Teraz je tu taký svížnejší úsek. Musíme ho zvládnuť, inšie nám nezostáva. Že, William? Tak. Áno, láska. Ženy ťa všade nájdu, zapamätaj si. Už tu kýva spoza kríž. A tam je pán Olša, alias Jednoruký Bill. Romanko, zakývaj do kamery. Jak ide lezenie? Čo robí ručka? Ale zatiaľ zvládne. Sme takmer na konci feratky Laser Alpine, tu nad jezerom sme liezli, je to také C-čko, trošku sťažené tým, že je tu krásne mokré. Miruška, jak to hodnotíš túto feratku? Na jednotku Mirke sa páčila, mne tiež, keď je také dobré na rozcvičku. Zajtra si dáme Donnerkegel, fajnovku, celodennú, tešíme sa. Tak idem zliezať ja ten posledný kúsok. Počkáme na ostatných a ideme ďalej. Tak aj zvyšok našej partie už ide do finále. Dneska. Samozrejme na našich akciách nesmí chýbať. Ja. Ale ani pán Štefan. No, teraz ide najťažší úsek. Prdel od skaly. Peter bude večer vypadať ako ťažký feratku. Tak a takto nejak to vyzerá v okolí. Neviem, kde máme ostatných lescov.
Ne. A čo? Prečo musí byť nejaká nahrávka, keď je napísaný Peter? Ale to bol podľapač, sme zistili. Lenže ja som mala zapnutý ten ovzadák a nedočiahla sa na tú. Vidíš, Miri, tú techniku? Pozor, Ferátku máme za sebou.